povodní nám postihli hlavne spodnú časť zoologickej záhrady. Našťastie sa to netýkalo veľkého množstva zvierat, ale týkalo sa to novootvoreného gazovského dvora, ktorý bol v takej plnej svojej funkčnosti a prevádzke len celé 2 mesiace. Takže naplavili sa tu veľké kusy dreva, bahno, ktoré je potrebné odpratať, a takisto aj rôzne záhony v záhrade pri vstupe do zoologickej záhrady boli postihnuté touto povodňou. Takže snažíme sa to tu vyčistiť, pretože zoologická záhrada je momentálne zatvorená. Takže nie len škody, ale aj určité straty na vstupnom máme každý deň. Je veľká škoda, čo sa im tu stalo, lebo ako toto môžeš vidieť, no. Máme čo robiť, ale to dáme. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať vám, dobrovoľníkom, čo ste prišli, pretože Allianz nám veľmi pomáha, my si tú pomoc strašne vážime a sme veľmi radi, že ste takto prišli nám pomôcť v ťažkých časoch, ktoré postretli zoologickú záhradu, lebo tá pomoc je úžasná a verím, že takto spoločne čoskoro tú zoo otvoríme.